Krásny deň, dámy. Hľadáte ucelený systém starostlivosti o pleť, komplexné riešenie pre vašu pokožku, ktoré vám zabezpečí nádhernú, vypnutú, pružnú, na pohľad zdravú pokožku, ktorá má minimálny výskytok vrások a je naozaj už na pohľad krásna a zdravá? Tak pokiaľ áno, tak by som vám rada predstavila úplne novú, inovovanú kolekciu od spoločnosti Mary Kay, ktorá vznikla pri príležitosti 60. výročia. Je to ucelený 5-krokový systém starostlivosti o pleť, ktorý vám zabezpečí to, aby vaša pokožka naozaj vyzerala zdravo. Patentovaný komplex látok Steinway 3D, ktorý pozostáva z 3 základných kľúčových zložiek, ako je resveratrol, ktorý zabezpečuje a chráni našu pokožku voči voľným radikálom a toxínom. Následne peptidy sú veľmi dôležitou bielkovinou, ktorá stimuluje tvorbu kolagénu a elastínu, a zároveň tu máme aj B3 vitamín, ktorý rozjasňuje našu pokožku. Je to 5 jednoduchých produktov, ktoré pri pravidelnom používaní vám už po 2 týždňoch zabezpečí výsledky na pleti, čo dokázali aj klinické testy. Prvým a najdôležitejším kľúčovým prípravkom, ktorý sa používa každé ráno a každý večer, je 4 v 1 čistenie. Samozrejme, kolekciu si viete navoliť podľa vášho typu pleti. Pokiaľ máte suchú pokožku, tak vám odporúčam používať produkty s rúžovým pásikom. Pokiaľ máte zmiešanú až masnú pleť, tak máme ich s fialovým pásikom. Tam už tá konzistencia je trošičku iná, aby pleť nebola zaťažovaná, práve naopak. 4 v 1 čistenie obsahuje 4 produkty v sebe, čiže nám šetrí čas, je veľmi efektívne a naozaj nezabere veľa miesta v kúpeľni, čo ja osobne veľmi oceňujem. Takže pleť krásne vyčistí, odstráni make-up a zároveň aj zrohovatené bunky, ktoré nám zabraňujú tomu, aby sa nám pleť okysličovala. Naozaj už po pár použitiach je vaša pleť oveľa rozjasnenejšia, nie je taká zašednutá a unavená. A pokiaľ ho používate pravidelne, tak vidíte na štruktúre pokožky, ktorá sa mení. Pleť je čistejšia, zrazu odchádzajú výrážky, sťahujú sa póry, na dotyk je jemnejšia, naozaj je to fantastický pocit na pleti po každom jednom vyčistení. Máte tam aj oživenie pokožky, čo zabezpečuje pridaná hydratácia tonikum. Zároveň sú tam jemné granulky, ako som spomínala, ktoré odstraňujú zrohovatené bunky, a ešte k tomu tam máte aj B3 vitamín, ktorá slúži na rozjasnenie pokožky. Už pri pár použitiach cítite výsledky na pleti. Doplňajú tento krémik. Je to nočný a denný krém v jednom, ktorý zabezpečuje 12-hodinovú hydratáciu, čiže pokiaľ ho použijete ráno, máte 12, pokiaľ večer máte ďalších 12 hodín regenerácie, a taktiež vypína pokožku a je proti starnutiu. Odporúčam používať túto starostlivosť už od 20 rokov. Ale pokiaľ už máte 25 rokov, tak vy si viete doplniť vašu starostlivosť touto luxusnou emúziou a týmto luxusným sérom. Táto denná emúzia sa používa až po nanášaní denného krému a zabezpečuje ochrannú funkciu, aby vám nevznikali pigmentačné problémy na pokožke. Zároveň pokožku rozjasňuje, vyhladzuje a už slúži aj proti starnutiu, aby ste vyzerali nádherne ešte aj pred použitím make-upu. Pokiaľ budete používať pravidelné nočné sérum, kde si všimnete tieto nádherné guličky, kde je zapúzdrený resveratrol, čiže je to výborný koktejl antioxidantov a vitamínov do vašej pokožky. Ja keď túto pumpičku stlačím, tak následne sa vám do pokožky dostanú tieto vitamíny, ktoré prenikajú až do zámše, kde nám vznikajú nové bunky a voláme to, že je to rodište, je to taká pôrodnica nových buniek a my už ovplyvňujeme rast nových buniek, aby bola pokožka pružná, aby bunky naozaj boli pevné, aby mali dostatok vody a vlahy v sebe, čo my uvidíme potom vo vrchných vrstiach a prejaví sa to na celkom vzhľade pokožky. No a posledným krokom starostlivosti o pleť je samozrejme očný krém, pretože nesmieme vynechávať naše očné okolie. Okolo očí máme oveľa jemnejšiu pokožku. Táto pokožka neobsahuje ochranné tuky a potrebujeme tam dať ľahulinký krém, ktorý nezaťaží očné okolie, ale zároveň bude 12 hodín hydratovať ráno, 12 hodín bude hydratovať večer a zabezpečí to, aby nám nevznikali mimické vrásky a aby naša pokožka nebola suchá, pretože keď sa usmievame, tak práve tým, že pokiaľ nemáme dostatočne hydratovanú pleť, tak nám vznikajú suché miesta a tým nám sa prehlbujú mimické vrásky. Takže týmto spôsobom si viete nádherne zabezpečiť komplexnú starostlivosť a ochranu vašej pleti, aby všetko fungovalo ako má a aby ste mali nádherný pocit na pleti a mali ste každý deň dôvod na úsmev. Verím tomu, že budete z tejto kolekcie rovnako nadšené ako ja a že si ju doprajete. Je naozaj fantastická. Takže je na vás, či už siahnete po základnej starostlivosti alebo po
zázračnej starostlivosti alebo si doprajete celú ultimátnu zázračnú kolekciu.